Dobre, ja to teda vysvetlím. Pozrite sa, čierna sanitka nie je čierna. Ona je normálna, biela, tak ako všetky ostatné. Akurát jazdí na čierno. No, Maroš, ale pre tých menej chápavých ako pre nich, hej, čarná alebo biela? Jazdí väčšinou v noci. A zbiera po uliciach deti, ktoré sa motajú neskoro v noci po vonku, ktorým sa nechce ísť domov. Naloží ich a tie deti už nikto nikdy neuvidí. Akože ich nikto neuvidí? To čo sa stanú neviditeľné? Keby ich nikto nikdy neuvidel, tak to pochopím v tom prípade, že ich uniesie koškár. Hej, ale čierna sanitka možno len robí dáke zvozy do polepšovne, či? Kradnú ich na orgány, Hurka. Vyberú im pečienku, srdce, aj ľadvinky. Maroš, a tu jak teraz Kaja spomína orgány, že kradnú. U nás napríklad vo Švidníku ukradli celý orgán vo v kostele. Ale že komplet celý orgán, hej. Ale to nebola čarná sanitka, ale nakoniec to boli to tie malé čarné ministranci, čo rozkradli ten orgán.